Číslo 6, kapitán mužstva Ivan Hrdlička. Číslo 13, Miroslav Veselý. Číslo 10, Dušan Titel. Dva. Stanislav Dušan. Číslo 3. Vladimír Kinder. Číslo 17. Vladimír Kinder. Číslo 11. Jaroslav Timko. Číslo 12. Laco Pecko. Číslo 14. Miloš Slonek. Číslo 8. Martin Osinký. Číslo 17. Mária Miller. Číslo 2. Martin Karnas. Číslo 4. Josef Buzaj. A číslo 15. Lubomír Mesároš. Trenér Paul Jančovič. Domácí tým. Domínik Bohumil. Číslo 50. Petr Kaloučaj. A opět tu máme jednotku. Roman Pavlov. Roman Pavlov. Jednotka. Číslo 2. Julius Sejke. Číslo 4. Robert Fojko. Číslo 3. Marek Milán. Číslo 8. Marian Petrov. Číslo 70. Jaroslav Petrov. Číslo 19. Peter Petrov. Číslo 9. Vladislav Karas. Bez čísla. Pavel Duham. Číslo 5. Otto Dirbák. Číslo 7. Peter Sany. Číslo 10. Radoslav Boboš. 38. Marek Šalida. Číslo 13. Peter Ruděk. Číslo 10. Juraj Uram. Číslo 3. Miroslav Šaguľ. Číslo 4. Igor Bábol. Číslo 68. Bohuš Rupták. Číslo 8. Štěpán Rabčan. A s 11. Miloš Barto. Pán Titel, Marian Petrok. Ako sa vám dneska hralo a ako ste uvítali takúto možnosť zahrať si takýto odboj zápas? Tak hlavne prosím, ďakujeme za pozvanie. 100 rokov existencie futbalu v Nuštine je naozaj krásne výročie a sme radi, že domáci klub sa rozhodol nás pozvať, tak sme s veľkou radosťou prijali pozvanie. A musím povedať, že to bol ťažký zápas, lebo naozaj sa rozhodoval až v ostrove stopytových klubov.
4-4 remíza bola nakoniec pre nás ešte záchranou, lebo vypadalo to, že nakoniec sa aj prehráme a budeme sa snažiť, aby sme doplnili to mužstvo a samozrejme, aby sme ďalšiu odvetu, ktorú možno budeme mať za ďalších x rokov, tak prídeme, aby sme urobili takú radosť, ako sme urobili dneska diváci. Skvelé. Ako Marian, ty? Ja nesmierne sa teším z toho, že chlapci prijali tú ponuku našu a prišli k nám do Hnoši nám pomôcť oslaviť tú našu storočnicu. Boli to naozaj zvučné mená chlapcov, na ktorých sme chodili stále fandiť ako nám reprezentantom slovenským aj Slovanu Bratislava. Takže pre nás veľká podsta, že sme si mohli zahrať s takýmito úžasnými futbalistami takýto priateľský zápas a verím tomu, že trošku sme spríjemnili aj našim ľuďom toto poludnie pri tej našej staročnici. Chcem poďakovať veľmi aj Dušanovi Titovi a Pálkovi Jančovičovi, ktorí naozaj urobili všetko preto, aby Slovan Bratislava do Hnušti prišiel. Takže veľmi pekne ďakujem, Dušan. Slovan Bratislava nebol prvýkrát vlastne v Hnušti. Sú nejaké spomienky alebo nejaké prenesené zážitky z tohto zápasu na terajší. Ja musím povedať, keď som prišiel, tak keď mi ukázali loptu, ktorú bolo, myslím, že v roku 1961, keď tu hral prvýkrát Slovan, potom myslím, že v 70. rokoch tu hral druhýkrát a keď som videl fotku, lebo mi to niektorí aktéri toho zápasu ukazovali fotku, kde som videl, poviem, veľmi nekvalitné ihrisko, ktoré bolo vtedy v Hnušti, ale samozrejme už sa ho tedy zlepšilo a videl som množstvo naozaj Tono Ondru, Janko Pivárnik, Švehlík, Masný, no, takže naozaj veľké zvučné mená vtedy tej doby a som rád, že hovorím to pozvanie, že prijali aj dneska naši hráči. Samozrejme Slovan Ačko hral dneska slovenský pohár tu nedaleko a preto sme aspoň my, že generácia starých pánov Slovana musí povedať, prišli pozvanie a samozrejme verím, že niekedy prídeme ešte na budúce a budeme príjemne do našich. Skvelé, ďakujem krásne. Ďakujem.